Mně se stalo, že jsme hráli v Plzni a já jsem měl takový futrál na boblek a součástí toho futrálu je řetízek s háčkem, aby se to někam dalo pověsit. A ten háček z toho vypadl a když jsem šel ze schodu, tak mě to takhle ze zadu chytlo za nohavici a já jsem hodil držku asi z 20 schodů. A přišel ten pořadatel a říká, vy jste prý spadl ze schodu, jo? A říkám, no. Jste v pořádku? Jasně. Za to může ten hák skurvený. A ten pán udělal, odešel, já jsem pak vydal smlouvu a on se jmenoval Václav Hák. Ale na tej Vysokej škole muzických umení tam sa udejú naozaj veľmi vtipné niektoré veci a za taký najväčší top, čo sme tam vyviedli, si to považujem, keď sme vymysleli fyziku. Fyziku. Na Vysokej škole muzických umení sme si povedali teda, že by bola pre hercov vhodná fyzika. Mm-hmm. Tak sme to museli nejako navliecť na to, aby tomu herci uverili. Odnesli sme to Elene Lindnerovej, ktorá učila javiskový pohyb. Tá prečítala, že to je papier z dekanátu, že zajtra bude o 8 ráno fyzika herca. A ona pristúpila... Ona vedela, že o čo ide, že to má byť ako fór, ale ona to im to povedala úplne vážne. Takže oni na druhý deň, na 8 ráno, prišli na Ventúrskú ulicu. My sme mali dojednaného kamaráta, ktorý vyštudoval matfiz. Áno. A teda normálne už čakal v tej triede a začínala sa hodina fyziky. Ešte sme si zorganizovali taký kompárs tam. No. A teraz, jak on teda začal hovoriť o tom, že čo nás čaká v tom celom semestri, tak začal úvodom ako vektory. To už niektorí tak akože kúkali, že prečo práve vektory? To je fyzikálna veličina, ktorá má svoj smer, dá sa tam počítať rýchlosť a tak ďalej. Akože prečo teraz toto ideme riešiť na Vysokej škole muzických umení, keď sa máme herectvu venovať? No a on vysvetloval ďalej, že budeme chodiť aj na laboratórne práce, budeme robiť takéto veci, akože na sávku do akadémie vied, že takéto veci, oni tak ako prevraceli, že a to prečo, že no, že fyzika je veľmi dôležitá a ideme rovno k prvému príkladu. Tak počítajme teraz tento príklad s týmito vektormi. Ak Zdena Studenková stojí v predstavení Ideálny manžel na točni, ktorá sa točí rýchlosťou takou a takou za hodinu a prichádza k nej Jozef Vajda, vypočítajte stret, akou silou sa stretnú a aké následky by malo táto kolízia. Takže toto sme počítali a sme to vypočítali, že by tam mohlo byť nejaké spadnutie, udretie a tak ďalej. Takže v rámci tohto to malo svoj prínos, si myslím, ale to sme už niektorí nevydržali, lebo on bol s kamennou tvárou, naozaj to celý čas hovoril. Sme odchádzali tak sem tam na záchod sa vysmiať. Áno, no, ale ako tí herci teda, pokiaľ vydržali vlastne, že to vážne vydržali brali? 60 minút, celú hodinu. To nemyslíš vážne? Celú hodinu vydržali a potom na chodbe to bolo také, že jeden chalan volal, že počúvaj ma, že ja som vyštudoval priemyslovku, ale že budem mať fyziku na Vysokej škole muzických umení, tak to akože to čo je? No a potom večer vlastne vysvetlo to, že Ingrid Tymková, ich ročníková vedúca, sa ich pýtala, že teda či si skúšali nejaké veci a tak, či si pripravili a oni, že moc sme ani čas nemali, lebo ráno sme mali fyziku. Čo ste mali? Fyziku. A to kto vám akože, tak, no že to z dekanátu prišiel papier, tak volala dekanovi, tento zdvihol, že on o ničom nevie, ako teraz, že jaká fyzika, že to akože není. No a tak potom volala tej Elene Lindnerovej, že teda, že Elena, čo to je vlastne tá, ale to prosím ťa, to tam ich one nabaláchali, ich tam herci, to je sranda, akože, tak ona vybuchla samozrejme a povedala im teda, že stali ste sa obeťou, akože magistrov v prvom ročníku, že tí si na vás zgústli. No. O tebe je známe, že máš temperament, dokonca, že si výbušná povaha, alebo bol si, neviem, či vekom sa to trošku obrusilo vekom, že si bol výbušná povaha, neviem, či až neurotik by som mohol povedať, ale to viem o tebe, že to tak je, ale zobralo sa to niekde v rodine, alebo zdedil si tieto gény? Áno, ja si myslím, že je to teda z mamičkinej rodiny a moja stará mama vlastne mala asi 130 kg, bola najlepšia kuchárka na svete, ako asténické decko som jej nikdy nemohol vyhovieť.
lebo už pri predjedle som bol ako objedený. A vlastne oni mali talianske manželstvo. Ja som chodieval tam na prázdniny a pre mňa to bol úžasný zážitok, lebo napriek tomu, že stará mama mala 130 kg, tak bola veľmi pohyblivá. A to bol sviatok a robila štrúdlu vlastne na stole, ako dala si ujazala šatku a už vlastne chodila okolo toho stola a ja som ako dieťa sedel, som sa na ňu pozeral a teraz ona začala ťahať tú štrúdlu. To cesto teda. To cesto, ej nebanovala, aby, ej keby nemuse, až a pad mi denit! Tá štrúdla sa jej natrhla. Ja, to sa jej roztrhlo, to cesto. To sa jej roztrhlo a ona od zlosti aj s tým obrusom to vyhodila von. Von z okna a teraz ja som sa pozeral a tak som hovoril, stará mama, idem preto, choď môj. Ale úžasná bola, úžasná bola, že vlastne dala obrus toto a urobila nanovo. Moja maminka bola úžasná kuchárka, ale hovorila, že nikdy vlastne sa jej nemohla ako rovnať. Ináč dosť ma korigoval môj syn, lebo ja sa vlastne hnevám na veci a keď sa mi nepodarí niečo na prvý krát, nemám až takú trpezlivosť. Mm-hmm. A to znamená, že aj v tom slovníku sa to asi prejaví, no, tak, nie? Áno, to no. Vlastne sa pamätám, že malý syn, náš syn bol malý a bol na takom štokerliku a sa hral, no lebo samozrejme v aute. A teraz dor a teraz všetky tie oplzlé slova, vlastne on chudáčik hovoril. A tak som si povedal, že tam sa treba skorigovať, že... Čo to mal od teba z auta? Takže mal to odo mňa z auta. Pekne si ho naučil, no. Áno. No ale to, tá príhoda, ako si šiel na tú dovolenku, to by si mohol povedať, lebo to je veľmi zábavné. No, človek vlastne chyby vidí na tých druhých. Som išiel po Dunajskej ulici, vlastne zastavil predo mnou auto. A teraz ja som zastavil, on zrazu cúval a celou silou ma vlastne buchol do mňa, narazil. A ja som vyšiel von a hovorím, no a čo ste sa zbláznili, čo ja hovorím? Čo sa stalo, sa čo? Ale to auto bolo len čuknuté, hej? Nebolo to a ešte. A teraz ja som nad tým vôbec nerozmýšľal, tak hovorím, tak nič sa nestalo. Hodil som z piatočku, ja som mal vtedy žigulák, túto, a celou silou som do ňoho buchol. A som otvoril okno a hovorím, nič sa nestalo. No, musím povedať, že to bola nejaká škoda, tak som mu to aj dobre rozbil. A teraz som sedel pred tým môjim domom a si hovorím, som sa bál vystúpiť. My sme išli do Juhoslávie na druhý deň, vtedy sa vybavovali kadejaké tie doložky, to všetko dinárový prísľub. Tak som tak pomaličky vyšiel von, ale to bol ruský voz naozaj, takže vlastne len ten nárazník bol trošku tak naklonený. Jemu som rozbil auto. Takže si mohol ísť na dovolenku? Áno, bol som na dovolenke. Tak to sa pekne prejavil tvoj temperament. Ale ty a toho colníka? Nie, s colníkom nie, to bolo vlastne s policajtom a bolo to pred Manderlou, s nebohým mojim otcom, ktorý bol láskavá povaha. Áno. A otec sem z Martina prišiel robiť nejakú televíziu do Mlynskej doliny a hovorím, odveziem ťa. A išli sme vlastne okolo Manderlu a nefungovali svetlá, tam bol taký malý 130 cm mis Regulovčík a vlastne bavil sa s niekým, ktorí išli z hora od SMP. No a teraz som vlastne čakal a no, tak som išiel do stredu tej križovatky, on sa vtedy obrátil a po slovensky mi povedal, kam sa pcháš? A mi povedal, no tak som mu odpovedal, no tam. Takže zapískal, dal ma von a teraz chcel doklady, no bol mi asi takto po plece. A jak som dával tie doklady, tak tam som mal občiansky preukaz, televízny preukaz a hovoril, čo to tu máte? A hodil to na zem. Ja som hovoril, zdvihni to. Hovorím, čo ste povedali? Hovorím, zdvihni to.
Teraz otec môj hovorí, Emilko, preboha, to nerob, nerob. Zdvihni to! Teraz sme sa chytili pod krk, ja neviem, či on, a teraz vlastne som ho škrtil a teraz okolo ľudia, hanba, samozrejme. A on začal, videli ste, napadol ma! A ľudia, nič sme nevideli.